Takže čaute, zdravím vás, to mám. Já vás dneska zdravím v ďalšej časti Call of Duty Black Ops 3. S vámi na straně multiplayer ako geek, klasický Team Deathmatch. Mapa nám už začíná vlastně. Máme tam Infection. OK, počkáme si na to a uvidíme. Doufám, že se vám to bude páčit, tak jako je mě. Já v poslední době to vlastně hrávám už teraz trošku dost často, tak jsem si to obľúbil. No ale Team Deathmatch. Dobre, takže už jsem v podstatě hry, já mám tam nastavené KN44. Tak, mám tam nějaký koordinátor. Prophet ready to move out. Roger, Prophet. Tak, za 5 sekund nám to začíná. Tom Ham tam jako víky, já už jsem v podstatě 13. level. CDP, tak, get out there, get the win. Jdeme na to, takže my už hre a v podstatě bežíme. No, máme takovou klasickou. Ajajaj, krásne. A keď som tam vlastne v podstate takto podskočí. Ne. Aj, sorry. Ja som to omylom vyhodil, nechcel som to. Škoda ináč granátu. Dobre, ja som tam v podstate... V podstate takto vyskočil. Dávej bacha. Jaj, pozri sa tam. Ne. Ja som tam skočil rovno medzi nich, oni dvaja tam boli, vidíš, ako ma tam... Ne, počkaj, som zmeš takto. Ježiš, ne, tak to teraz kazí tú hru, to je... Máme by tu ešte... Jeden? Možno. Možno ne. Akože, teraz mi to dobre tam nakladajú, musím povedať, skúsim peníci a zbrať na tú menšiu. Confirming kill. Ako sa tu na... Zadrbávala, dobre. Bežíme. Asi pokojne, pomaličky. Je kam... Iš! Jajajajajaj. No dobre, zatiaľ je ťažko blbý odohraný začiatok. Energy surplus available. Dostaneme sa do toho.
care package overhead. Tam nebyl nikdo. EKI. Friendly UAV inbound. Hostile rolling thunder overhead. Já, ale už mám základ. Už jsem nemal tam nějakou si extra nápoje na to. Pojď, pojď. No. Ne, pobež si ještě spokojně. Tak. No jasné. No jasné. Na jedného prebehneš jakože, ale druhý tě automaticky tam zabije. Oh, oh, fucking, ale oni to už prebehli teraz. Teraz je to trošku divokejšie, no teraz nám pomenilo strany. Okej, okay, tu máme zatím kľud, ale... Hostile UAV above. KIA. Be advised, hostile lightning strike targeting active. Okay. Be advised, hostile lightning strike inbound. Be advised, hostile lightning strike inbound. Ne, bože, tak to krivo zastrelaš ty kokšo. Ajajaj, on to teraz trošku pomilené s celkom všetko, ale... Be advised, hostile rolling thunder inbound. Terrible performance, CD. Yes, ale tak toto bylo. Outclass, outgunned, and out of luck. To bylo dohrané, OK. A pozdra, jako má zadu. Ajajajaj. OK, tato mapa nám skončila, už to nebudeme nejako si rozoberať. Počkáme si na druhou. Doufám, že ta druhá se nám lepšie určitě podarí povedi a... Pojde to lepšie určite. Nevadí, nevadí, tie začiatky sú stále ťažké, pokiaľ sa vlastne človek do toho dostane. Či už do Call of Duty alebo do Battle. Tak, OK, a máme tu vlastne pokračovanie ďalšej mapy. Tu máme Havok, alebo čo to je? Team Deathmatch. Alright. Ja sa ešte počkaj, ja sa pozriem na to. Watch and learn, brothers. This is the future of combat. No dúfam, že sa nám to teraz... Combat. Well, I see a shit that'll break and get you dead. Trošku lepšie dúfam, že sa nám to podarí odohrať. CDP, AO is hot. Weapons ready. Right, come on. Ja som sa takto rozhodol týmto smerom tu nám prebehnúť, aj keď neviem prečo. No, dúfam, že tu nenatrafím na nejakého šáška. Ja si to takto trošku minim s tým Battlefieldom s tlačaním, že proste raz, dva. Ajajaj, no tak čo to je, tu behám po celej mape a to... Oooo, pozor. Threat neutralized. Dobre, tam je to okej. Zrejme asi... Okej, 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 spokojne, pokračujeme. Ty náš? Tu sa asi... Hop, sorry.
jsem se chtěl zničit, je pozor tu na... Ejaj! Dobré, preby si to spokoj... Ne! Z té hlavy strany mi tam už vybehol, i když jsem to už možná tam nic nedokázal urobiť. Dobře. Pozor, tady je bacha a... Okej. Ne! Právě když jsem prebíhal, ako si vám tam pekne počkali, ne? Co si jim povedať? Hostile UAV spotted. Pozor. Oh fucking krásne, ten mal teraz mega trafil dobre na tom. Ty kokso. Musím mu povedať, akože sa mu to povedlo tam ma trafiť. No, čože? Dobre, no. Čau už. Čo? Ne! Ty kokos, to nemožné, rovno pred oči jsem uspadl! Jo, ty kokos! Krásně! Tak to bylo krásně. Musím povedať. A... To jsou naši. Right. Máme to tam. Doufám, že se nám... Ej, pozor! Jajajaj. Ježiš, tak čo ma strašíte tu do prdele. Okej. Ne, ty kokšu, teraz som to pokazil. Akože som ich tam mohol pekne postrelať, ale... Ty kokšo, chlapci, čo je? Tango down. Alright. Krásne, krásne som dostal ako teraz, musím povedať, som tam snažil sa to nejako si preletieť, ale sa mi to tam nepodarilo. Ja, to je ono. Alright, bacha. Fuu, man. Alright. Dobre, preskusi... Čo? Tu čo bolo? Sama nevie ani ako ma chytil. Teraz mi dal tam... Hej, čo, zatiaľ som... Prvý, no ale vidíme. Díky kámo. Ne! Tak ale už ma tam zabil. Tak mohl som použiť teoreticky aj... Pozor, dávej. Ty krávo, mohl som z zadnej strany. Tam vybehol. Right, máme to, je to tam. Poďme na to teraz. Hlavne to nepokazme. Ajajaj, jedného aspoň. Jedného, ale... Skúsim teraz... tomu to tam niek vrátiť. Frank, move! Ah! A mapy máme koniec. Jaj, sice som skončil druhý. Takže ja vám za to ďakujem a dáme si ešte jednu mapu. Vyčkáme. Krásne. Nice. Get back to boot camp. Čau.
nejako si nalečo sme to neskončili, tak tam aspoň nižšie, ale tak to nevadí, aspoň nie, sme sa dostali 14 na 11, no, není to zle, počkáme si ešte na jednu mapu. Tak a ja zdravím, takže máme ešte opäť tú istú mapu Havok, opäť klasický Team Deathmatch, tak opäť sa vybrala tá istá mapa, tak nevadí, nič sa nedie, v podstate skúsime to ešte raz nejako si dobre. Team Deathmatch. Right. Weakness would be their undoing. Whatever. It'll be strength that takes him out. Okay, bro. Tak máme vysoké pingy. Dúfam, že to teraz spadne. Black Ops, lock and load. Nejako si nám to začalo lagovať. Niečo sa stalo s Kalom v hudutí. A už sa to aj upravilo, takticky pozerám. Jaj. No jedného som už tam zabil, no ale až na ten ping. Dávaj pozor, pase. OK. Dobre, pobehni si. Tam sú naši. Right. Ajajaj, ale ako to behaš, tam skáčeš. Friendly UAV inbound. Stresuje, tu je takisto náš. No, a kde sú nepriateľ? A tam sú, pozri. Ne, ja nepoužívam, na také blízky nepoužívam približenie. A už, málo čo cez kolimator. Pozor. Ježiš, teraz dobre som to vydrbal. Dobre. A nejako nám to laguje. Neviem čo sa tam deje, mám... Jajajaj, no už sa to tam nedalo, pizde. OK, máme to a poďme na to. No, skúsme to takto, aby sme aspoň niekoho zabili. A aby ja som nebol zabitý. Tu je náš. Ja brácho. Máš ho? Pozri sa tento tu. Kempoval na mnom aj zariťov. Celý čas. No aspoň jedného. Jaaa! No škoda. UAV inbound. Je, ale tu na ich je. OK. Poď preč, tam si to už zabil. Frag, incoming! Whoa! Friendly UAV inbound. Poď. Preboha, rušaj sa. Ešte aj tak prebehol si to tamto. Tak je, aj bože. Zadrbám sa tam niekde vzadu za ten čas, čo naši už zabijajú. Pozor. Tam headshot ako chcel.
Jaj, nebuchajme do se. Do seba. Ty krávo. A čo tam stojí a čaká mi to vysvětlí. Pojďme to na takto. Aha. Ale mi to zavadzajú, pleťo sa mi tu po podnohy. Chcelo by to nejakú... Počkaj. Poďme takto. Daj bacha, aby ti teda niekto ne... nevybel. Sú zatiaľ naši. Hostile care package overhead. Ajajaj, krásne ako sa tam počmykla. A nevadí, nevadí, spokojne. Dobre, tam som ich dostal proste po obidvoch, ale nemal som zísť dole. Be advised, hostile HCXD spotted. Ne! Zozadu. Dobre, však to nevadí. Come on, come on. A ja som mu nepomohol. Nice. Ah, fucker. Ja, nice. Akurát som dostal. No, krásne, krásne. Mohol som to tam ešte trošku možno lepšie. A mapy mám nekoniec. Takže ja vám dneska ďakujem. Maximized abilities means maximum victories. Yeah. A dúfam, že sa vám to páčilo. Get back to boot camp. Ha, tam je Tom Ham. Naľavo druhý. Tak, a ja vám za to dneska ďakujem. Nezabudnite to olajkovať, nezabudnite to dať nejaký ten komentár, ktorý ma každý pozbudí, a hlavne nezabudnite dať odber. Takže dúfam, že sa vám to páčilo a každopádne sa vidíme v ďalších častiach Call of Duty Black Ops 3. Tak, na dnes to by bolo asi v podstate všetko a ja vám ďakujem. Ako ešte sa pozrieme, ešte toto mám, čo som dostal, Juno Tank Demo. Tak, OK, takže na dnes to je všetko a ja vám ďakujem, takže čauko.